Takto by to byť nemalo. Malo by to byť fyzicky, by to malo byť tak, že ty by si mal byť schopný doslova ako keby zabiť nejakú loď, ktorá je oproti tebe, to znamená povedzme ja versus Pomern. Ja by som mal byť schopný zabiť toho Pomerna, čo je oproti mne. A každý jeden z toho mojho týmu by mal byť schopný zabiť ako keby tú loď, čo je proti nemu. Hej. Fyzicky to vyzerá tak, že nehovorím, že to musíš akože ustrelať celé sám, ale malo by to proste fungovať tak, že mal by si vedieť tú loď sklepať kompletne tak, aby to bolo normálne. Len ja potom sa vždy divím, že tí moji, ale to je vždy zvláštne, že prečo len tí moji sú väčšinou presne tí, ktorí odrazu on není schopný proste zabiť toho svojho náprotivka ani bohovi. On to nevie ako urobiť, on nemá ako. On ho nesklepe ani aspoň o 50% HPček, on ho proste akože doslova sa nechá od neho zabiť a pre neho je to akože OK, no. Tak trikrát close quarters, pozri sa, no dobre. Nič, veliteľ 7000, ale teraz poďme teda na tie kontajnery. Už by som mal mať dva a teraz skúkneme si toho Flamuho, čo tam ten Flamu povedal. Lebo pokiaľ je to nejaká zmena, takže máme na dva kontiky, tak vieme to vyskúšať, lebo ja som ho videl tú chvíľu, čo to akože urobil na streame. Ja toho Flamuho nakliknú, toho Flamu. Flamu síce nebude mať akože ten titulky, ale tak má to 16 minút, tak ja sa len kúknem, čo tam Flamu rozpráva. Vám to pustím, teda že proč. The possibility exists. Okay, daily containers. These are your daily containers. These are, you can select between different more resources, more whatever, or you can select a try your luck container. Now, as it turns out, since we finally get to watch some drop chances magic, we can finally figure out how is it you actually get a super container. How do you get a super container from this? Where the hell did we put it? Where's the try your luck? Is it up here? Dobre. Flamu začal s tým, že si denne môžete vybrať kontajnery, ktoré chcete, to znamená zdroje, kredity, blbosti, ekonomické kontajnery. A keďže hore existuje v podstate akože je tam priamo napísané, že existuje tam šanca, tak urobil úvodzovky, že môžete si vybrať aj kontajnery, že skúste svoje šťastie a práve sa ide pozrieť na tie šance v tých kontajneroch, že čo tam je a to ma strašne zaujíma, čo tam teda nájde. Random bundles. Hľadaj, kde to tam je, random bundles, no. There, try your luck container. So, it turns out that you actually don't have a percentage chance to get a super container. Mm-hmm. To znamená, že try your luck, to znamená skúste svoje šťastie, nemáte šancu na získanie super konťaku, pretože tam tá šanca není, sú tam frička. Sú tam kamufláže, kredity, aká je šanca, že ti to padne, aká je šanca, že ti padnú 4 signály, aká je šanca, že ti padne typ 5 kamufláží a aká je šanca, že ti padne miesto v prístave, ale nie je tam žiadna šanca na super kontakt, OK, to som ani nevedel, kámo. Počkaj, tak teraz poď. From any container. In fact, these containers have a zero chance of a super container. Aha, on hovorí, že na žiadnom kontajneri není šance, že ti padne super kontajner. Podľa hen toho popisu. Ty vole. Tak počkaj, tak schválne, k čemu sa... No strašne ma zaujíma, k čemu sa dopracuje teda. You can go through all of them and you'll see that you can get free XP, camos, credits, coal, yada yada yada, or even a port slot. That's the rarest drop. But there's actually a 0% chance to get a super container. Because the way super containers work is that there's a hidden bar. Mami. Oh, ty kokot! Aj, laba. No to si proste. Pre pesov na steak. Elámko, ďakujem ti pekne za 5 eur. Ďakujem, ďakujem. No on to dokončuje s tým. Ďakujem, Elámo. Ďakujem, ďakujem. Strašne krásne za 5 euríček. On hovorí o tom, že žiadna šanca v žiadnom kontiku není na superkontiak, všade je nula. A ako najvzácnejšia vec, ktorá tie je padnúť z kontajneru, je vlastne miesto v prístave, čo je v reálne asi 300 dublov, no to stojí. A teraz teda sa ide, no k čomu sa ide dopatrať na 16 minútach, to ma strašne zaujíma inak.
a pity bar. There's a hidden pity bar. Let's actually, we can open paint here. Let's see. Let's have paint open here. There's a hidden bar. How do we do this? We'll draw a straight line. This right here is your pity bar. It goes from, whoa, that's a big ass text. Hello? Goes from zero. Whoa. Hello? Trans, no, black color, thank you. Yeah, this bar here. Why is it so lit? What the hell is this thing? Sir? Sir? Okay, hey, I haven't typed anything in paint in a while. Let's try this. There we go. Okay, it goes from zero to 100. Boom. I was too small for stream. It was too full for stream. Okay, thick. So, this is your pity bar. Now, every time you open any other container, except a try your luck container, you gain 1.5 pity. This is the bar. And every time you reach, and if you open a try your luck container, you get 4.5 pity. Uh-huh. So every time you open these, let's say you open two of these, you get three, and then you open a try your luck, you get another 4.5, you got 7.5. So you build up to 7.5 pity. So you're building up, like, let's say you're building up this much. So this is every day you open the containers. What you're doing is you're collecting pity. And every time you reach 100 here, every time you reach 100 pity, which if you open only try your luck containers, this takes about 7.5 days, so a bit more than a week. So if you build up to 100 pity, after filling the progress bar to 100 units, the value required to obtain the super container is determined. So that means, let's say you've already had a super container, but that means once you reach 100, the bar resets and the game decides, okay, we are going to drop a super container at 50 pity. So this is where the super container is going to drop. So now you have to once again open super containers or containers. You build up your pity once again. You build it up. Every day you build it up. Until that one day when you break past this number 50. Boom! The game gives you a super container because that was the predetermined value. Now, the bar doesn't actually reset at this point. No, you have to build it, keep building up. You have to keep grinding every day, opening containers, and build it up to 100. And then when you have reached 100 again, the bar resets, and the game decides, okay, well, this week you need to farm 80 pity in order to get your container. And then you have to keep farming again every day, opening containers, building pity, and then you reach that number again. Wow, and it resets and it keeps going. So this is how it works. Now I understand. Now you. No, podľa toho, čo práve teraz povedal, tak dobre, najprv takto, ja vám preložím to, čo povedal priamo, aby ste to mali priamo preklad. On hovorí, že keď otváraš denne kontajnery, všetky okrem teda skúste šťastie, tak za otvorenie kontajneru bežného dostaneš 1,5 násobok ako keby tých bodov, on tomu hovorí pity, hej, ako by šance, 1,5 násobná šanca, hej. Ako náhle otváraš kontajnery, skúste šťastie, tak tá šanca sa zvyšuje 4,5 násobne. A podstata je v tom, že ty sa musíš ako keby s tými bodmi, ktoré dostávaš denne v odzokách za otváranie kontajnerov, dopracovať k tej stovke. To znamená, pokiaľ by si denne urobil 3 kontajnery za 4,50 šance, tak bude to trvať 7 dní, asi tak ten týždeň, plus možno pol dňa, aby si sa ako keby dopracoval k tej stovke. Ale keď sa dopracuješ k tej stovke, tak to neznamená, že ti automaticky padne super konťak, lebo si sa dopracoval k stovke. Ono to znamená, že ti to resetne tú lineu na nulu, na ďalší ako keby zasa od nuly. A tá hra si samovolne vyberie, že kedy ti teda dá super kontajner a dá ti ho random, to znamená náhodne ti ho nahodí, že stačí ti budúci týždeň robiť 50 šanci nazbierať a dá ti super kontakt. To znamená, zasa musíš hrať ďalšie 3-4 dní, aby si v podstate nahral tú 50 a padne ti kontajner 100%. Lenže ty nevieš. To, čo je tá pointa, asi je, že ty nevieš, čo ti tá hra po tej dozbieraní stovky určila,
že či ti kontajner padne, že ti stačí otvoriť ešte jeden a už ti padne, či ich musíš otvárať ďalší týždeň a už ti padne, ale pointa je v tom, že teda musíš nazbierať tú stovku, aby si si doslova, že vytvoril šancu na padnutie superkonťaku. A ako momentálne ja rozmýšľam nad tým, že jako prečo mu toto dojde zvláštne, alebo takto. Jakože prečo je toto konkrétne špatné alebo zlé, pretože ja teda, aby sme sa rozumeli, dobre, tak ja teda neviem, mám hru, dobre, tak čakaj. Mám tu... áno. Ja počkaj, som chcel prepnúť hru, som chcel prepnúť. To znamená, keď máš... máš kontajnery. Hej. A denne môžeš teda zobrať nejaký. To znamená, za tieto prvé 3 máš 1,5 násobok. Za toto máš 4 násobok. A ty keď to dozbieráš do tej stovky, tak schválne, koľko ťa vyjde ten 1,5 násobok, nech to urobíme. 100 deleno 1,5, to znamená 66,6 kontajnerov, 67 kontikov denne musíš otvoriť, 3 kontajnery otváraš denne, 22,3 dňa, no to znamená, že viac ako 22 dní by si musel hrať a každý deň otvárať bežné kontajnery na uhlie, na kredity a podobne, hej? Aby ti to v podstate padlo. Padlo ako keby tá šanca, že to zaregistruješ. Keď máš ten 4,5 násobný kontajner, to znamená stovka deleno 4,5, ťa vyjde na 22 deleno 3 kontajnery denne. Ja som dal krát, debil, ja som dal krát, že? Tak nič. Tak pardon, tak ja som dal blbosť. Tak ešte raz, stovka deleno 4,5 násobná šanca, to ťa vyjde toto, deleno 3 kontajnery denne, je to 7,4 dňa. Hej? To znamená áno. To znamená trojnásobne rýchlejšie, v podstate dozbieraš tú šancu. A podľa Flamuho v tom videu, keď dozbieraš šancu na superkonťák, tak ono si to samo random vyberie, kedy v budúcnosti ti ho vlastne superkonťák praskne, hej? Ale nechápem teda, kde je teda problém, pretože však ale veď to není... Takto, on totiž toto Flamu dneska, ja som to pozerám preto, pretože Flamu dneska otvoril tie kontajnery a Flamu ich dneska, Flamu to dneska otvoril spôsobom, že ukázal tento kontajner, ukázal, že za sekundu ho otvorilo, potom zobral skúšne šťastie a bola tam tá animačka, že ti hádže kocku, že máš šancu ako keby získať super kontak, ne? A on hovorí, že no, tak to je taký super kontakt úvodzovky, že ešte ak to dáva tú animáciu, tak si ešte ľudia myslia, že teda majú šancu dostať super kontakt, lenže koľkokrát sa vám stalo, že ste reálne za deň dostali aj 2 super kontajnery? Aj to sa stáva, chápeš? No 3 som asi ešte v živote nevidel, asi, ale 2 určite. Že dostanem aj 2 super kontakty z tých denných kontajnerov. A dokonca na tom hlavnom účte, keď som bol kontribútor, mi padal možno aj viac ako super kontajner do týždňa. Do týždňa, ne že týždeň a plus nejaké dni navyše to, čo hovorí on. Nepadalo menej ako 7 dní som mal super kontakt. A nechápem teda, kde je tá pointa, tak akože čo teda, problém je v tom, že ti to akože losuje pred ksichtom a že malo by ti to radšej ukazovať bar a potom ti to čo povedať, že musíte odhrať ďalších 5 dní, aby si ho dostal, veď nechápem. To som chcel vidieť, že kde je teda, a on na to urobil video, ja vám teda doprekladám, pustíme si to ďalej, že kde teda on vidí teda chybu v tomto, lebo pre mňa... No veď ďalám, veď práve, tam nejdu titul, no neviem, idú, čo chceš, anglické, Max? Neviem, či to Google Translator preloží do češtiny automaticky. I understand. Yes. So,
Basically, fill the progress bar to obtain the super container. The value required to obtain the super container is determined randomly in a range from 0 to 100. But this determination only happens once you have filled the bar to 100 units. So sometimes people will have a situation where they have managed to get like two super containers very close to each other from the daily progress thing. And that's mostly because, well, they had 1 week where they needed to, let's say, reach 95 pity. They reached that, they reached that, and then the next day, they went past 100, and the game determined, hey, this time you only need 5 pity. And then the next day, they got another super container. But the problem is, if you get really lucky, well, lucky, then you have to still fill up the entire bar. So if you get really lucky in World of Warships, you're gonna get really unlucky afterwards, because you still have to fill up the entire bar with a week worth of try your luck containers until you actually reach the goal, and then it resets and determines again. TLDR, there is no such thing as luck when it comes to the try your luck containers or the super containers in World of Warships. It is all predetermined. There is no luck involved. This is how the super container system works. I'm so glad we actually get to see this now. We get to know how it works. So it rolls. Yeah, I mean, you might get unlucky if you want a container here that the next time it's going to roll somewhere in the end, in which case you're going to have to build up the pity the entire way. Now, this is somewhat amusing because the container is literally called try your luck, but there's no luck involved. Piče, za reklamu. Sorry, ja neplatim bez reklamovi YouTube, no tak baš. You just get more units from you get more pity units. You get 4.5 units instead of 1.5 units. That's the only difference. So there is no luck involved. Which is, I mean, very, very wargaming-esque, isn't it? It gives you the illusion of luck because it makes it random, but ultimately in the long run, the average gap between containers is always going to be about 100 pity, regardless of what happens. I mean, you can look at the normal containers. We can find them here. More signals, more credits. You'll note that there's 0% chance of getting a super container in any of these. 0% chance of getting a super container in any of the containers. There is no such thing as getting lucky with containers in World of Warships with the daily containers. There's no... Aha. Okay. Keď ste si čítate titulky, tak viete, čo povedal, keď si čítal titulky, tak v podstate mu ide o to, že ono sa to volá, že skúste šťastie a podľa tejto logiky, ktorú de facto Wargaming má, predpokladám, že to je video robené z testu, pretože na normálnych lodiach, pokiaľ si všimnem, tak normálne lode tu nemajú v podstate ako keby percentuálnu šancu vyjadrenú nikde. Takže to bude asi na verejnom teste, predpokladám ako keby tie oficiálne podmienky, že kedy sa dá získať kontajner, kedy nie. A on vlastne hovorí, že to není absolútne, že skúste šťastie, že to je doslova, že predom dané, že musíš najprv zozbierať tú stovkovú hodnotu tak či tak. A až potom sa ten systém rozhodne, ale to je práve to, že ten systém sa rozhodne random. Tam aj podľa toho, čo on tam rozpráva, neviem, či to video pokračuje ešte tým, že mu niekto povie, že či ten systém je prednastavený, ale v podstate ten systém sa rozhodne potom random, že či ti dá ten super kontakt teda v najbližších dvoch kontajneroch, alebo až v piatich, alebo v desiatich. A Kaharine to není. To je to, čo on hovorí, je to, čo je našiel na test serveri, že tam je vedľa kontajnerov šanca. A prvýkrát zverejnili, aká je šanca dostať vlastne zdroje z týchto kontiakov, že keď na to klikáš, že čo ti vlastne z toho fyzicky môže padnúť, aká je šanca na drop, že ti padnú kamufláže, pičoviny a podobne. Takže ako on sa baví o tom, že tento kontajner je podľa neho čisté akože klamstvo. To, čo on prohlíži, to vyzerá, že to je z test serveru. To znamená verejnom teste, to, čo on má podľa toho, jak to tam je vidno. Pretože má tam šialene veľa kontajnerov. Počkaj, my sme skončili na ktorej minúte? Na 7. A on keď začína otvárať... No, to je on je super, on je vo verejnom teste. Na public teste, vidíš? Je na public teste a na public teste tu to ukazuje, tu je to, kde... To je, že view all containers, keď na to klikne,
Tak tam je zjavne záložka, ktorá mu... Počkaj. Kde to je? Tu vidíš to? Tu je drop chances. No. To je šance na drop. Tuto hore to je. A tu konečne je vysvetlené, že aká veľká šanca je na drop ktorého kontajnera, a teda čoho v tom kontajneri, aká je šanca, keď ho otvára. No a on teda vlastne na základe toho rozpráva, že vlastne skúste svoje šťastie, kontajner, ktorý dneska funguje v hre, není vlastne, že skúste šťastie, že to je doslova, že ty si nabíjaš šancu na super kontakt a keď ho otváraš normálne, nabíjaš ju pomalšie a keď dodávaš len šťastie, ju nabíjaš rýchlejšie, ale potom de facto sa hra rozhodne, či ti ten super kontakt dá v najbližšom dni, keď tam budeš, alebo až o týždeň o dva. Takže, jako, ale takisto Delamo, čo píše, že keď nehráš nejakú dobu, tak tie super kontakty padajú v podstate okamžite skoro. To je, ale to je pravda, čo Delamo proste napísal. Dnes sa, ako oni to tam hen tak vysvetľujú, ale no tak ja schválne, že k čomu teda sa... Building 1.5 pity. To pracuje, to je... That's what happens, you build 1.5 pity. No pity je škoda, len ako sa... That's what you're grinding daily. You're not hoping to get lucky. You are just grinding your pity bar at the bottom that is hidden and you can't see it. On hovorí, že v žiadnom prípade nemáš... Lebo on to aj hovoril na konci teda, že v prípade Wargamingu nemôžeš mať žiadne šťastie na kontajner v úvodzovkách, že by ti padlo niečo lepšie. Že jediné, čo de facto robíš otváraním kontajnerov, je to, že nabíjaš si ten... Bože, jak je to po slovensky alebo po česky ten bar. Ten ukazovateľ, alebo ja neviem, ako to povedať, ten status, alebo ja neviem, piči, plníš v podstate ako keby ten, plníš tú hodnotu, tak ukazateľ, necháme to tak, tak plníš tú hodnotu na tom ukazateli do stovky, až potom dostaneš tú šancu, ale tú šancu dostaneš v najbližšom drope. To znamená, tam sa tá hra sama rozhodla, že keď ti ho narve a tým pádom nejde o šťastie, takže denne, keď budeš v podstate dúfať, že ti to narve kontajner, tak tým pádom... Áno, tak. Na stupnicu, stupnica, výborne, ďakujem pekne, stupnica, výborne, tak no. Hej. No ale aj tak však, to je v podstate, ja ne, teda aj takto. Ja teda neviem, či je v tom, či v tom len ja nevidím problém, ale mne sa to nezdá úplne ako najväčší problém na planéte, veď ako to logicky. Veď tým pádom to není ako v podstate ako keby klamstvo, lebo ty síce nevidíš tú stupnicu, ktorú plníš nikdy na pozadí, ale fyzicky je pravda, že v podstate pokiaľ skúste šťastie, tak dostaneš trikrát toľko kontajnerov, superkontiakov, ako pri normálnych kontajneroch, ne? Tak čo je o tom? A to, že teda fyzicky nevieš, či ti ten kontajner padne po týždni hrania, či ti padne hneď v pondelok alebo až v stredu, tak okej, okay. No tak možno to nemuseli volať skúšne šťastie, možno tam mohol byť bar, ale ako ja v tom, sorry, ale ja osobne v tomto asi nevidím problém však ako, lebo hovorím, že ja som mu zastihol, keď to otváral, on že tak tu sa točí kocka, však to je blbosť, že tá kocka nefunguje. A že ty si myslí, ako, no... Did Wargaming do this out of being forced by law to disclose the chance of gambling? I mean, they had to come clean. This is part of their... When they committed to finally coming clean. So that's why we now know how their system works. So it's somewhat hilarious that it's called try your luck. When what the container should actually be called is increase your pity. That's what it should be called, because that's all it does. It gives you 4.5 per container instead of giving 1.5, which is the standard. And then, obviously, the chances of once, let's say, we calculated that you can roughly farm. If you do this, you will on average farm maybe one super container per week. It takes a bit longer. So you can roughly farm at best, let's say in 52 weeks, you can probably farm about 50 super containers. You can farm roughly 50 super containers a year. Now there's another pity. There's another pity system that occurs at this point. Oh, this actually, I might as well include it. There's another... Ty píčo. Tak, dobre. Dobre, to znamená... Áno. Áno, on jeho pointu vysvetlil s tým, že vlastne on má problém v tom, že ten kontajner sa volá skúste šťastie a že mal by sa skoro volať, že zvýšte svoju šancu na kontajner. Že tým pádom by to nebolo ako keby také zavádzajúce, že to prečo
to, prečo v podstate odrazu sa objavili tieto údaje, kedy teda je popísané, že akým spôsobom tie kontajny padajú, je preto, že Wargaming je potom, čo my sme tam vtedy odišli, tak slúbili velice, že budú v týchto veciach transparentnejší, hej. Takže oni to odrazu teda zverejnili, teda aké sú šance ponovom na tie kontajnery, takže OK. No a s tým, že teda on má len problém teda s tým, v podstate len s tým názvom, hej. Že teda, keď konečne zverejnili teda mechanizmus, za kým ti nabiehajú kontajnery, tak teda fakt by to nemuselo vať, že skúsne šťastie, keďže tam reálne neexistuje, že v úvodzovkách nejaké šťastie, že ti padne dneska 3 superkonťaky. Keď fyzicky si musíš najprv nabiť baráž, potom máš šancu vôbec na superkonťak, tak to není šťastie za každým, keď ho otvoríš. To znamená, že toto je tá ojeb. A teraz práve povedal, že pokiaľ sa vám toto zdalo akože v podstate málo, tak práve ide rozoberať, že superkonťaky, takisto je tam ako keby šanca na čo všetko ti padne. Teda, že čo všetko v tom superkonťaku dostaneš, a to je to, čo možno ľudia nadávajú, že ježiš, 50 kamufláži, tak počkaj. Doteraz to nebolo zverejnené. Tak schválne, že kde je teda, on povedal, že tam je ešte väčšia prdel s tým, že čo fyzicky, jak je nastavený drop v tom superkonťaku samotnom, že čo ti padne, no to ma zaujíma. So, there is a second pity system. Okay, let's take our nice beautiful blue line. Ja ešte som zabudol, pardon, spomenúť takú maličkosť, že teraz on rozpráva, ešte povedal, že keby si bral konťaky, skúste šťastie a mal si fakt akože šťastie, aby sme to rovno takto povedali, tak behom roka, ktorý má 52 týždňov, vieš v podstate nafarmiť pri najlepšom povedzme, že 50 super konťakov do roka, hej? Jako 50 super konťakov za denné kontajnery asi není až taký problém, si myslím, ja si myslím, že to není zrovna úplne, že najhorší systém na svete urobený. Keď si v podstate zoberieš, do toho si môžeš narátať superkonťaky za desiatky, ktorých keď máš všetky, tak máš cez 50 alebo 60 desiatok len z toho, to znamená, akože sorry, ročne otvoriť 130 superkontajnerov, to je málo. Jasné, že ti asi nepadne zo 130 superkontajnerov 50 ľudí každý rok, keď ich tam toľko už ani není, ale logicky, akože chápeš, ten kontajner je za denné hranie, hej, to je niečo, čo je len za to, že to hráš, na to nemusíš v podstate platiť. Stačí dojsť do hry a zapnúť to, takže ako, ale dalo to ti nepad, jasne, dobre, tak ono to padalo z tých vianočných, hej. No ale dobre, tak to som chcel, teraz rozpráva, že vraj v superkonťakoch samotných pri otváraní existuje druhý ten, jak sme to nazvali, stupnica, že tam platí vraj druhá stupnica pri superkonťakoch. Počkaj, tak to som ani nevedel, že tam je druhá, ktorá sa asi ide nejako plniť, tak to si kúknem, no to poď. I love shattering the illusion of RNG in World of Warships when it's all pre-coded and built by Wargaming. So there's another pity system here. And here, let's see. This, you start at 0, and at this point it goes to 165. Now this here is the super container pity system. And what this means is, well, first of all, if you look at the chances to actually get anything good from a super container, if you get a super container, one of these things that you can roughly get maybe once every 8 days. Well, you can get them once every 8 days on average. If you go for only try your luck, you ultimately try to farm them. What is that? SC mechanism? What is this? Yabako? Yabako. Aha. Fredžel. Hovorí o Žabakovi, počkaj. What is he? Is it just confirming what I just said? Interesting. All containers. Oh, so wait. So you can actually build up pity by no matter how. Wow, this is interesting. This is interesting. This is actually a good. We should add this in between. All containers, such as more credits, resources, try your luck, are progressing through the bar, and it doesn't matter how you obtain that container. That's important then. So they're not, the daily containers are not actually in any way specifically coded as the daily containers. So any container that is named the same as the ones you can get in dailies progress this. All of them progress this pity bar. So it's actually really important in the future if you get missions where you can select, or you get campaigns where you can select what reward you're taking. You should always be taking, if possible, try your luck containers, if not, any of the containers that you can get through the daily. Aha. Takže Žabak mu odpovedal, že vlastne všetky kontajnery,
on sa to tam niekoho pýtal a on žabák tam odpovedal na tom anglickom fore, že v podstate tebe ten, zase tam musím pozrieť, tú stupnicu plnia všetky kontajnery, ktoré fyzicky v tej hre otvoríš za tú dobu. To znamená, pokiaľ aj plníš misie a dostaneš tam kontajnery, ktoré sa v podstate, že sú, jak máte tie denné misie, aby sme to zasa, aby ste to videli, to znamená, máš denné misie, máš tie bojové a za tie bojové misie ti napríklad dáva denne tie kontajnery, neviem, v ktorých to bolo, niekde boli tie kontajnery, ale viete, že to je. Niekde to bolo narvaté, teraz fakt netuším, kde, niekde to bolo. Ale sú denne, za tieto blbosti sú proste tieto kontajnery, že více signálu, hej, to máš za tie denné, akože raz za dva dni. Tak aj keď otváraš tieto kontajnery, tak ti to vlastne nabíja tú stupnicu, ti ju doplňa. Aj tieto kontajnery z misií ti ju doplňajú. To znamená, on napísal, nie Transformers, práve že kontajnery, on tam povedal, že len kontajnery, ktoré sú v podstate v úvodzovkách denné, to znamená, více signálu, více zdrojov, skúste štiesti, to znamená tieto 3 alebo 4 druhy kontajnerov, to znamená, ako náhle jeden z týchto 4 zdrojov dostaneš aj za misie, tak ten kontajner ti nabíja ten ako keby ten progres. Lebo tieto 4, hej, čo si môžeš tuto vybrať. To znamená, pokiaľ to není, takže čokoľvek z týchto 4 do kontajneru dostaneš za misiu, tak to je ako keby sa to ďalší denný kontajner a ďalší denný kontajner. Takže ty denne, keď hráš, tak môžeš potvárať 3-krát skúsiť šťastie a tým pádom, keďže si nemôžeš vybrať skúsiť šťastie kontajnery asi z misií, povedzme, ale vieš ich vybrať tie ostatné, tak tým pádom si urobíš denne krát 4,5 plus 1,5, 1,5, 1,5, 1,5 a podobne. To znamená, že žabák povedal, že všetky kontiky denne, ktoré v podstate sú v tejto kategórii a máš ich aj za misie, ti plnia teda ako keby ten status. To znamená, že ty ho budeš mať skôr ako za 8 dní naplnený, keby si to čisto farmil, OK. Takže on to hovorí ďalej, že to je tým pádom ako, že to je dobré, že to je dôležité, no ďalej, poď. Those daily containers, no, títo denné kontiky, no. That's interesting. I would never have thought they, I would have thought they would be hard-coded. Yes, you were absolutely right, Gregor Pepe. So, the act of opening any of these containers that are available in the daily mechanisms, all of these progress the bar. But then, okay, let's see. You fill up the bar, you get your super container. What can you actually get from this super container? No, teraz sa ide venovať tomu, že keď teda naplníte ten bar, ten tu akože ten bar, keď ho naplníte akýmkoľvek teda rýchlym spôsobom, tak čo z neho dokážete dostať a už keď sa pozriete, čo je tam popísané na tom pozadí, jaká je tam šanca na drop, tak tu máš 50 kamufláží rovnakého typu, to znamená 50 krát, neviem, Valentína a podobne, 18% šanca, že to padne, na to, že ti padnú dublóny, divé sa, aká je šanca. 1000 dublónov je 10% šanca, ale 5000 dublónov je 0,1%, hej. Na to, že ti padne premiovalo 10 alebo iná 0,05% šanca. Ty vole. A teraz ide rozprávať o tom, akým spôsobom sa bude plniť. No ale podľa toho, čo tam napísal, tak tých konťakov musí otvoriť 165, aby si dostal. No ty pičo, tak to je... Well, first of all, this is the rarest thing basically available here, besides the doubloons. And that is, this is the container everyone wants, of course. And that is a ship. A ship. So if you want a ship, of these super containers, you have a 1.5% chance to get a ship. That's your 1.5%. So obviously that's incredibly unlikely. Incredibly unlikely. The most common drops is flags, 24% chance, camos, 18% chance, or then coal. Coal and 7 days of premium or 1,000 dubs. These are the most common. So this is already absurdly rare. But if you actually want something good, then you have to get this container. And the chance of this container dropping is 0.05%. Which is, what is it? What was it? Roughly 1 in 2,000 super containers. Roughly. To get this thing. But there is another pity system in here as well. Another hidden mechanism. Which is anything but generous. Super containers have a guaranteed drop mechanic. You're guaranteed to find an item from the ship drop group, which is this entire group. You're guaranteed to get one of these. Prispievame k ďalšiemu. Sorry, ja neplatím YouTube, no, to tak ako do piči, no.
On tam má nadrbané reklamy, aby zarobil, tak tým pádom takto to dopadne. Najlepšie je, keď ukáže video na odvone, na lodi a do tetievne, takto reklama zrobí. In the 166th container of this type. So this means, in order to guarantee a ship drop from a super container, you have to fill up this bar with a pretty incredible 165 super containers. And only at this point, only at this point does Wargaming go, okay, I guess we can give you a ship. I guess we can give you a ship. This is random though. This has truly randomness to it that you can, like, but the odds of getting this and the pity system is anything but generous. Takže v podstate... A to, čo on teraz povedal, je de facto to, že ty, keď máš šancu 0,05%, to znamená, že by si 100% drop týru 10, alebo super, ako keby v podstate tých vzácnych lodí typu Missouri a podobne, by si potreboval 100% otvoriť okolo 2000 kontajnerov, super kontajnerov, pozor, super kontajnerov, okolo 2000, aby si mal istotu, že ti padne týr 10 loď. A tam hovoril presne o tom, že najväčšia šanca je, že ti padnú 100 krát signály, prípadne kamufláž, alebo 15 000 zuhlia, prípadne 1000 dublonov, že to sú najväčšie percentuálne šance. A s tým, že vlastne tam je ešte priamo skovaný systém, priamo v tomto, ďalší v podstate, ktorý hovorí o tom, že na to, aby si dostal vôbec šancu, aby ti padla loď, to znamená takto, ty máš šancu pri každom superkontajneri, že ti tá loď padne, hej? Tá šanca tam je, to hore vidíte, podľa toho, aká prémiová lodička, šancu tu máte nejakú. Ale pokiaľ chceš mať 100% istotu, že teda ti padne nejaká loď a že ti ju tu zvýši, tak v tom funguje ďalší ten bar, ktorý musíte naplniť a musíte tým pádom otvoriť 165 superkontajnerov a potom ti ten Wargaming povie, že OK, tak nastala tá chvíľa, kedy my ti dáme teda šancu, že ti padne reálne fakt loď. No to keď si zoberieš, kámo, tak ročne otvoríš v podstate, hovorím, 50 konťakov urobíš, keď to farmíš tak jak ja, to je 50 kontajnerov ročne tých super konťakov, k tomu desiatky, to je tak 100, 110, 120. A v podstate to máš tým pádom, ne, to znamená, že je, pokiaľ budeš hrať denne a denne otvárať, že skús tie šťastie, aby si to mal narýchlejšie a robiť misie, tak máš garantované, že Wargaming ti dá prémiovú lodičku raz za rok a pol, v podstate raz za rok a štvrť. Raz za rok a štvrť nájdeš jednu superkonťaku loď prémiovú. To je to, čo on teraz vysvetľuje vlastne. Hej. Pokiaľ ju nájdeš skôr ako za rok a štvrť, toto je garantované v prípade, že to robíš denne, ale tá loď je v podstate akože, to znamená od týru 5 až po týr 10, to môže byť fakt akože dostaneš výrybu z Unity, hej. Nerátajte s tým, že Missouri, jo. A v podstate toto je, a to musíš hrať denne a naplniť najprv jeden bar, aby ti padali superkonťaky a druhý bar potom, aby zo superkonťaku si mal určite loď. Inak ti bude padať všetko ostatné. No, takže ako Tom práve hovorí, že pokiaľ sa niekomu zdá, že je to veľkorysý systém, takže typci už mu dole píšu, že 2 roky hrania na Makarova. Takže tu máš... Tu typek píše, že keby si chcel za každý týždeň dostať superkontakt, tých 2000, aby si mal 100% istotu na desiatkovú loď, tak to musíš hrať 38 rokov. Kámo, 38 rokov hrania lodi, aby si dostal tier 10, to je fúha. Then, if you do manage to fill up this pity and get a guaranteed ship, any of the groups in here reset this pity. So, let's say you have opened 120 containers, you've opened 120 containers, super containers, and you get a ship. It doesn't matter what ship it is. In fact, you might get a hill, a leone, a marblehead. Like, you might get any of these. And if you get any of these, then the entire bar resets, yoink, and you go back to grinding. Aha. Aha, to znamená, že pokiaľ ti počas splnenia toho baru na superkontajneri náhodou tá loď padne skôr, tak ti automaticky vyresetuje celý ten bar na nulu. A ideš od znova. Takže pokiaľ sa tešíte, že dostanete 100% šancu na drop lode a medzi tým tá loď vám padne, aj keď to bude povedzme Mikasa, jak Dalo hovorí, a
aj keď teda tam padajú len 5 a vyššie, takže Mika sa ti nepadne, tam je to od týru 5 hore, tak v podstate ako náhle ti padne 5-ková loď, tak automaticky celý bar ide do prdele. A môže si narátať, že potrebuješ ten bar naplniť na novo ďalšími 165 kontajnermi, aby ti padla ďalšia lodička, prípadne mať neskutočne šťastie, že ti fakt reálne nejaká padne. No ty pičo. Tak to halo. Tak to vlastne, keď ti padne loď, ktorú nechceš, tak si akorát nastartuj oficiálne. This thing is anything but generous when it comes to getting. And then, once again, if you do get lucky enough to actually get this thing, only the good ones are only 0.05%. Which is hilariously small percentage. Hilariously small percentage. So, if you're not getting super containers from outside sources, by the way, if you're just grinding them through the daily container system to try your luck or whatever, it takes over 3 years to get a guaranteed ship. Like, you get a super container 50 a year, and 150 in 3 years, so basically of three years and 3 months to guarantee a ship drop. And then that guaranteed ship drop can be anything. And even if you get really, really lucky and you happen to roll this particular container, this one right here, like you happen to get, you get lucky enough that you first you roll this thing and then you get double lucky and then you roll this thing, well, then you have to get lucky a third time because this group is huge and it's filled with also a lot of very questionable shit like Graf Speer. Áno. Áno, a ukončuje to de facto tým, že najprv musíš mať obrovské šťastie na to, aby si teda chytil tú 1,5% šancu, že získaš vlastne loď. Potom musíš mať tú druhú šancu, ktorá je ešte vlastne menšia v podstate a musí ti padnúť tier 10 alebo rare ship. A keďže je to tier 10 or rare ship, to znamená vzácna loď, tak medzi vzácnými loďami nie sú len tier 10, ako vidíte, Emilman, Thunderer, Moskva, Marsu, Hayate, ale sú tam aj lode, ktoré v podstate by si nechcel, aby ti padli, a to je napríklad Admiral Graf Spee, Imperátor Nikolaj, Julius, hej, a sú tam také tie lodičky, ktoré ako nechceš asi, aby ti Admiral Graf Spee, ktorý bol 4-krát zadarmo za misie, sa dal vyjazdiť, aby si dostal najvzácnejší kontajner v hre, aby ti z neho vypadlo kurva Admiral Graf Spee, to fakt nechceš, to ti hovorím, hej. Jako keď ti padne taký kontik, tak chceš desiatku, a keď nechceš desiatku, teda, tak určite chceš Enterprise, Missouri, Musashi, ako 100% chceš kurva niečo, Smolenská, Kronštát, Kutuzov, fakt niečo, čo sa nedá ani kúpiť, niečo, čo sa nedá získať. Takže, ako, áno, takže tretí krv, ty potrebuješ vlastne než len prvé šťastie na ten drop lode, druhé šťastie potrebuješ na ešte väčšie, de facto na to, aby ti padlo ten najtopovejší kontajner, aby to bolo, že 10, loď 10 ľata vzácna, a potom potrebuješ ešte mega šťastie na to, aby to zrovna nebola tá najhoršia možná možnosť. Lebo tie loďe sú tam fakt niektoré sú super. Jako nikto sa nebude hádať, keď ti padne Thunder, Salem, Neapol, Jošino, Mimoman, kámo, to je... Ale áno, akože tak o tom je to video, no pekne. Or Imperator Nikolaj. Sporný spal. So you have to get lucky a third time in order to actually get something rare and actually good. So the loops... Or a flint, yeah, you can get a flint as well. Like, so the loops you have to leap through in order to actually get a good ship from a super container are... it's threading the needle. It's threading the needle. How is Graf Spee considered rare? I have no idea. I have no idea why it's in this container, but it is. So, yeah, that's how the Pitta system works, and that's how super containers work in World of Warships. Now we know, because Wargaming has been forced to reveal their numbers, and this is a bigger scam than the weapons banner engagement. But this really is like, holy shit, this is, wow. I mean, I wasn't expecting much, but this is generous is not the first word that comes to mind. Generous is not the first word that comes to mind, man. This is wow. But it's good. Now we know. Now we know. Dobre. Ako zhrnutie v podstate povedal, že Wargaming tým, že je donútený v podstate konečne bol donútený to zverejniť, teda aké sú tam šance a veci na drob a podobne, tak konečne to v podstate akože zverejnil, tým pádom konečne sme sa
alebo teda v budúcom peči to bude, aby sme sa pochopili, pretože ono je to samozrejme, tam bude tam možnosť, že vybrať si kontajnery a pod nimi bude presne to, čo ste videli, takže kto náhodou z vás nemá aktuálne public test, ja neviem, či chcem prepínať kvôli tomu public test, či aj teraz aktívny, ale kto z vás ho nemá, tak tým pádom je tam v podstate v public teste, a možno vám to zapnem, tam bude dole ukázaná tá šanca v podstate na získanie tých kontajnerov do budúcna, aj keď neviem, či to uvidím, keď v podstate nemám tam kontajnery, neviem, aký by som tam našiel, ale do budúcna tam bude, ako keby to tam bude zobrazené, takže už sa dá akože pozrieť na to, ako Wargaming tie kontajnery vlastne robí a že prečo ti padá to, čo ti padá a prečo ti nepadá to, čo chceš v odzovkách. A spomenul tam, že v podstate to je taký doslova taký ten ono sa tomu hovorí v podstate podvod na hráčov, že ty v podstate teba donútia ako keby tou reklamou ťa donútia denne jazdiť v podstate a dávať tam skúšať šťastie, aby si si to v podstate naplnil, ten bar alebo ten ukazovateľ, aby si ho doplnil, aby si mal super kontakt raz do týždňa. V domne nie, že však do roka ti padne nejaká lodička, alebo teda do roka niekoľko mesiacov povedzme, keď máš aj desiatky všetky a vieš si urobiť pomaly 100 kontajnerov ročne, ale alebo viac teda ako 100 kontajnerov a nakoniec vlastne zistíš, že aj keď úplne všetko splníš za ten rok a budeš tu denne klikať a denne urobíš 37,5 tisíca expov a padnú ti kontajnery a všetko pobereš, tak ten koniec, kedy ti teda padnú tie superkontaky, tak nelenže sami o sebe obsahujú práve to, že šanta, že tam dostaneš reálne to, čo chceš, je proste obrovská, hej? Že teda akože šanca teda pardon nízka, takže úplne opačne, že ti padne niečo šialne vzácne, neskutočne nízka. Ale ako náhle by ti padla aj napríklad priamo loď, tak tým pádom celé to, čo si nazbieral, ti úplne vynuluje a ideš od znova. Takže pokiaľ ti tá loď, ktorá ti padne, není tá, ktorú chceš, tak si vríti v podstate a robíš to na novo. A je to akože hodne veľký takýto akože, ono po anglicky je to scam alebo v podstate bait, to je úplne jedno, že ťa v podstate nalakajú ťa na niečo, čo fakt reálne dostať, že a underslepte, ale v podstate rozruch ve skladu sme riešili my na streame. My sme rozruch ve skladu riešili, že to je to je absolútne ten 0 bodov. To ako na to, aby si v podstate dostal 100% prémiovú 9 a podobne, to potrebuješ na 1 000 000 minút cez 500 euro. A za 500 euro kúpiť jednu prémiovú 9 s ročným premkom je proste štvornásobok normálnej bežnej ceny. Neviem, či náhodou TSR není vypnutý, či náhodou neskončil, pretože už by som mal prihlásený, takže asi není. Takže asi vám to neukážem, čo tam bolo reálne písané, ale mám taký pocit, test server bol do, ja sa pozriem na ich stránky, kedy fungoval test. No ale áno, ale zhrnutie tohto celého je asi také, že v podstate asi ťa viacej vyjde, alebo viac ti možno urobiť to, že budeš denne brať uhlie a z toho uhlia si nakoniec tú 10 alebo 9 pokúpiš priamo, ako sa spoliehať na to, že v podstate ti v superkontiakoch popadá loď prémiová, takže pokiaľ nejsi. Kde je ten verejný test? Nech sa pozriem, kedy to verejný test bolo tým, blablabla, public test, tu je prvé kolo a prvé kolo je do 28. června. 28. června je dnes. A do 7.30 ráno. Takže vlastne preto mi to nejde prihlásiť, áno, je to odpojené, dobre. Dneska sa končil 7.30 ráno, takže musím počkať na druhé kolo, aby sme to ukázali na novo, ale dobre. No, to znamená, že v podstate tebe sa viacej fyzicky oplatí brať v tej hre uhlie, ako, ježiš, ja som za potom isté debil, ako v podstate skúšať šťastie. Pokiaľ teda nechceš akože fyzicky nejaký prémiový účet, ale chceš priamo lodičku, tak tým pádom pokiaľ chceš lodičku, tak sa ti asi fakt viacej oplatí brať zdroje, to znamená uhlie, a tým pádom máš väčšiu, alebo ne, že väčšiu šancu, ale v podstate 100% si nafarmíš dostatok uhlia na to, aby si ročne kúpil možno aj 2-3 lode za uhlie, namiesto toho, aby si čakal jak blázon, že ti padne super kontakt a vnútri ti padne nejaká loď. Taká, ktorú chceš, pretože za to uhlie si väčšinou kúpiš 10, 9 a podobne, takže toľko rozuzlenie toho. Celkom halus, ne? Čo ten Wargaming vlastne musí uverejniť, to je celkom prdel. Ja si myslím, že to je ako, kto by to bol povedal?
No. Bolo tam kamikadzierko, ale... Lebo... Áno, áno, však ja, veď ja som vždy povedal, že ja nikdy prémiové lode nepredávam. Lebo hovorím, celý tento v podstate problém dneska, alebo respektive to, čo som videl, vzniklo na to, že on to dal takto, že viacej zdrojov a pozeral sa na to a ukázal to tak na stream, že v sekunde ti padne kontajner, ne? Jak na to klineš, tak máš kontajner a on hovorí, vidíte? A teraz, keď si idete zobrať, že skúsiť šťastie, tak pozri sa. Teraz ti to odrazu akože losuje a bohužiaľ nevylosovalo. A on že chápe, že toto je čistý web na ľudí, že pri tej animácii si ľudia myslia, že aha, tak ja mám denne šancu, že mi to vylosí niečo lepšie. A presne kvôli tomu to rozprával, že a nemá šancu, že ti to denne vylosuje niečo lepšie. To tak raz za týždeň má šancu, že ti to urobí niečo lepšie, ale nie denne. Takže to je práve tá pointa v tom, že vidíš, takže keď dáš zdroja a padne ti 1200 uhlia v jednom kontajneri, skús robiť trikrát za deň, čo sme sa minule bavili o tom, neviem, či sme to už niekedy fyzicky na streame rátali, ale 3600 uhlia denne z nejakých kontikov, na lodičku koľko potrebuješ? V zbrojnici na nejakú deviatku uholnú za uhlie, schválne, poď. Čo je tam 230? Dáme uhlie, lode, deviatka, dobre, najstrašie mi drahé, 228 000. 228 000, takže 228 000 deleno 3600 uhlia denne. Potrebuješ hrať 63 dní, dobre? To máte takto, to vyzerá na kalkulačke. Hej, takto to vyzerá na kalkulačke. To je 3600 uhlia denne, dobre, tak nie je 228 deleno 1200 uhlia za kampane. To je 190 dní. To znamená 190 dní je 185 rok. To znamená, pokiaľ by si denne bral uhlie, denne uhlie, tak máš garantované v podstate, aj vďaka klanovému bonusu, že si kúpiš dve deviatky za uhlie ročne. Dve. Alebo desiatky, keď dojdu. A stačí brať denne uhlie. Do roka si urobíš dve lode za denné hranie. A teraz si povedz, či ťa v podstate viacej sa ti oplatí skúšať šťastie v tých kontajneroch, či ti tam náhodou padne lodička, teraz už vieš, aké sú tie dropy, aké budú aj do budúcna. Alebo radšej brať denne uhlie a vedieť, že si dvakrát do roka proste kúpiš priamo loď. S tým, že vlastne každý pol rok ti ešte aj nabehne kupón, lebo ten chodí raz za pol roka. Takže vlastne možno ti to vyjde na 3 roky, na 3 lode do roka. Keď si zoberieš aj denné odmeny z kontajnerov, klanový bonus z kraviny, tak možno si ročne dovolíš vďaka uhliu kúpiť 3 lode. 3. Pretože tých deviatok tam tak veľa nie je, hej? A potom ti ostávajú v podstate tie nižšie, ktoré hento stoja. To v podstate to raz za 2 týždne kúpiš rovno loď aj za uhlie, hej? Rovno. Takže v podstate ty toto všetko, čo tu je vrátanie najstrašnejšie mimo, by si vyfarmil v podstate za 2 roky hrania. No, 2 roky hrania máš všetky tieto lode za uhlie, ktoré tu aktuálne ja teraz nemám napríklad, hej? By som toto vyfarmil celé. Alebo budem skúšať šťastie, ako to robím doteraz. A tým pádom lodička nepadne. Keď padne, tak to je proste šialené. Že padne, to je asi veľká ako keby radosť. Na tej strane, pokiaľ padne dobrá a pokiaľ padne zlá, tak zase vieš, že zase si resetovala. Takže áno. V tomto preklade je lepšie brať proste zdroje. To je výsledok toho, čo sme sa práve dozvedeli. Že takto to Wargaming nastavil, takže do budúcna už len klikať na zdroje a radšej si v podstate zobrať prémiovku za uhlie, jak čakať, že ti tam padne e-mailman a podobne a neviem čo. Alebo možno potom čakať na kontajnery, keď sú tie Vianoce alebo niečo podobné, kde tá šanca na drop lode, alebo keď to bolo naposledy, kde tá šanca na drop lode bola väčšia, no, že teda akože pri tých vianočných kontajneroch alebo niekde tá šanca na lode je vyššia ako 0,05. Tam je skôr taká šanca, že Missouri to bude 0,05. Ale tie iné lodičky sú tam teda akože väčšie v podstate šanca. A kupón za oceľovú lode utracaš, tak samozrejme však oceľ je v podstate najzácnejší zdroj, ale akože principiálne je to lepšie takto, ne? Takže celkom halus. Jako musím fakt povedať, že ako tie informácie, ktoré sa fakt sem tam od toho flamu dozvieš, sú akože fakt nie je špatné, no. Není to denne, ale to je, hovorím, to je obrovská výhoda, ak máš obrovskú komunitu ľudí online a máš v podstate veľmi veľa ľudí, ktorí sa toho zaujímajú a strašne ich baví aj ten Wargaming doslova, že chytať za tie pičoviny, čo Wargaming dáva, tak je to strašne krásna výhoda pre toho streamera, že ti dojde do správy niečo, že vieš čo, pozri sa na toto, lebo je to úplná kravina a nezdá sa nám to úplne a
On to fajne otvorí na streame a rozoberie to s tým chatom a je to super, je to super. A hlavne je to super aj pre každého hráča potom do budúcna, keď hrá túto hru, aby potom vedel, že nemusí to zisťovať sám na vlastnej koži, prípadne peňaženke. A že ono je to dobré, že ti to niekto takto vopred v podstate povie. Povie ti v tom, že vieš čo, táto možnosť je lepšia, táto loď je lepšia, vieš, že to je v podstate fakt je to dobré. Ja fakt ľutujem tých, čo vôbec nepoznajú tieto streamy, čo nechodia. Že koľko ľudí to je takých, čo v živote nevidelo YouTube, nevidelo Twitch a oni to vôbec netušia. Oni dojdú do hry, zahrá si a pokúpi si lode, lebo on myslí, že tak je to dobré a pritom vidíš proste, že chodím a to kurva, ja nesem kontribútor, Flamu není kontribútor, chápeš? Že tieto veci, čo robí Flamu, alebo to, čo ja som bol teraz na teste, niekoľko hodín skúšali sme tú novú mechaniku a máte to videa na YouTube, toto by dopičívali robiť kontributory. Toto je ich robota. Toto by proste CTčko malo dopiči sadnúť si na test a informovať ľudí. To je proste... Toto je robota pre kontributorov. To kontributor nemá odozdať dopiči jeden kód niekomu raz za týždeň a povedať, že tým sme skončili a vybavili to, chápeš? Takže... Jako fakt... Toto očakáva človek od CTčka, že CTčko ti povie, čo dojde, kedy dojde a jak to dojde, čo je lepšie, čo není lepšie. Ja sa síce teším, keď uvidím povedzme recenziu jak naposledy na Mecklenburga od toho jedného kontributora, ale ten druhý samozrejme urobil jak vždy hovno, takže smola. Nič, idem si a prepite a pokračujeme v tých rankedoch.